Tak futbalová cesta sa začala v mojej rodnej obci v Ostrove, keďže tam nejak futbal nebol rozšírený. Najbližšie som sa k nemu dostal v Sobranciach, kde som chodil aj do školy. A tam som vstúpil aj do prvého športového klubu. Bol to športový klub Sobrance. No tak tých klubov som veľa nevystriedal a v každom klube sa našiel niekto, kto človeka oslovil. V Sobranciach napríklad to bol pán učiteľ vokal, ktorý ma tak dostal k športu, že sa nakoniec ten šport stal aj mojim celoživotným poslaním. Prvý futbalový zápas si pamätám, bolo to v Sobranciach, ako som už bol spomínal, a boli tam dve družstva. Družstvo ministrantov Sobrance a družstvo ministrantov Ostrov. Títo hrali proti sebe a ja si pamätám, že v tomto zápase som tiež hral. Tak ako som spomínal v Sobranciach, som začínal a po maturite som odišiel do Tatra na Prešov. Počas štúdií na pedagogickej fakulte som hrával za miestny Tatrán. Keď som dokončil štúdia, išiel som na vojenskú základnú službu do Liptovského Mikuláša, za ktorý som takisto hrával. Vtedy sa ten klub volal Iskra Liptovský Mikuláš. Bol to klub civilný, ale mohli za ňo hrať aj vojaci. A ja ako vojak základnej služby som učil na Vysokej vojenskej škole v Liptovskom Mikuláši a samozrejme tým pádom som mohol hrať aj futbal. Potom po Liptovskom Mikuláši som putoval do Humenného, kde som nastúpil v roku 1965 ako učiteľ na základnú školu a samozrejme moja futbalová kariéra pokračovala tam. Po skončení, dalo by sa povedať, takého veľkého futbalu som hrával ešte niekoľko rokov za futbalový klub v Pustom Čemernom, kde som žil a dodnes aj žijem. Ako hráč aktívny si spomínam na veľké zápasy, ktoré odohralo Humenné proti Michalovciam. Pretože to bola to rarita a súperenie týchto klubov prinášalo jednak kvalitný futbal a ohromnú zábavu pre divákov. Veľká výzva bola najmä v Prešove, kde človek, keď sa chcel presadiť do mužstva Tatra na Prešov, tak musel byť ozaj dobrým hráčom, pretože bola to éra Pavlovičovcov, Gavroňovcov, Riasa. To boli významní hráči, čo sa týka nielen regiónu, ale celého Československa a možno aj sveta. Väčšie zážitky ma čakali potom ako funkcionára vo futbale a ako trénera. Pokiaľ ide o hráčské úspechy, tak tam sa nejak veľmi chváliť nemôžem, pretože som hral v klube, ktorý v tej súťaži, ktorej hral, ani nezostúpil, ani nepostúpil. Ale hral atraktívny futbal, na ktorý sa chodilo pozerať množstvo divákov. To bolo podľa mňa to podstatné. Väčšie zážitky som zažil ako funkcionár vo futbalovom hnutí. V prvom rade potom ako tréner pri mládeži v Chemlone Humenné a nakoniec aj ako hlavný tréner prvého mužstva Chemlonu Humenné po odchode úspešného trénera Šimončiča do Bratislavy. Túto funkciu som musel istý čas zastávať ja. Samozrejme, že okrem týchto hráčskych povinností a trénerských povinností som okusil aj povinnosti funkcionára. V roku 1982, čo bola rarita, som bol poverený
vedením výpravy výberu Slovenska do 20 rokov na futbalovom turnaji v Bruseli, v Belgicku. Základom mužstva, ktoré tam reprezentovalo Slovensko, možno ako jedno z prvých slovenských výberov, bol výber hráčov z Chemlonu Humene a doplnený hráčmi z rôznych klubov zo Slovenska. To považujem v tom čase za veľký úspech, pretože byť vedúcim výpravy v tom 82. roku nebola maličkosť. O všetkom sa rozhodovalo v Prahe, oveľa menej v Bratislave. A keďže náš predseda v tom čase, pán Peleščák, si presadil svoje, tak musel byť vedúci výpravy z Chemlonu Humene, pripadlo to na mňa. No a ako tréner tiež môžem považovať za svoj úspech, že sme v 83. roku hrali futbalový zápas, na ktorý dodnes v Humennom spomínajú a nezabudnú na ňo tak skoro, proti Slovanu Bratislava. Na starom štadióne, ktorý mal názov Pri Mlyne, sa tesnilo vyše 10 000 divákov. To bolo čosi úžasné. Aj keď cez Slovan sme do ďalšej časti slovenského pohára nepostúpili, ale zážitok je to na celý život. V prvom rade musím povedať, že dnešný futbal je o mnoho rýchlejší, ako bol ten, ktorý sme hrávali my. Tí hráči si rýchlejšie odovzdávajú loptu, rýchlejšie behajú, čo sa musí nechať. Všetko je viac založené na kondícii, kdežto v časoch, keď som ja hrával, viac sa cenila technická vyspelosť. Preto si myslím, že náš futbal bol pre divákov zaujímavejší. Samozrejme, že futbal sledujem ďalej. Nakoniec futbal ako taký sa stal celoživotnou mojou náplňou, keďže po absolvovaní fakulty na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Prešove som absolvoval ešte fakultu telesnej výchovy a športu v Bratislave so špecializáciou pre futbal. To ma akosi naplňalo, preto som sa na toto štúdium dal. No a samozrejme, absolvovanie tohto štúdia ma opravňovalo potom vykonávať aj funkciu trénera, ako som už bol spomínal v Chemlone Humene. Súčasný futbal pochopiteľne sledujem. Televízia dnes ponúka široké možnosti pozrieť sa na futbal na celom svete. Ja osobne obdivujem a mám rád futbal, ktorý produkuje jednak Real Madrid, ale aj Barcelona. Z našich mužstiev je to predovšetkým Trnava. Sú samozrejme aj ďalšie mužstvá, ktoré hrajú krásny, atraktívny futbal, ale tieto mi akosi najviac imponujú. V každom mužstve, ktoré som pôsobil, boli osobnosti, ktoré čím si vynikali a ktorí zabávali divákov, ktorí sa chodili pozerať. Tak v tých Sobranciach by som veľmi rád pripomenul ľuďom, že kedysi tam hrával Cebek Čangčinov, Laco Páp, Jožo Bogdan, Jano Jakub a ešte nejakí ďalší, ktorí ozaj hrali pekný futbal. Pokiaľ ide o ďalší klub, kde som pôsobil v Tatrane Prešov, tak ja som tam hrával väčšinou zápasy za B mužstvo, ale vtedy, v tom čase, ako som už bol spomínal, to bola éra Láca a Ruda Pavloviča, bránkar Bobok alebo Večerka. A to boli SA, ktoré naozaj stálo za to vidieť.
V Liptovskom Mikuláši si rád spomínam na Karela Lukáša, Júlu Rosinu alebo Miloša Mašuru. A v Humennom to boli predovšetkým Tibor Mundík, Berci Palša, Dušan Čekovský, a tu by som sa zastavil, pretože to je človek, ktorý pochádza z rodiny, ktorú dnes viac menej ľudia poznajú ako hudobne nadanú rodinu, povedzme Marian alebo Ľubica. Ich bolo viac detí a všetci mali sklon k hudbe. Ten jeden, Dušan, ktorý hrával so mnou, bol výborný futbalista. No a v Pustom Čemernom by som rád spomenul Joža Bubnara, ktorý zanechal veľkú stopu v čemerňanskom futbale, a potom zo starších ešte docenta Láca Moravského a docenta Tibora Košťu. Netreba vynechať ani Milana Hakoša. Netreba snáď nikoho presvedčať, že futbal je krásna hra. Nenáročná. Veľa toho nepotrebuje. Mládež má možnosť v ňom vyžiť do sytosti. Je tam beh, skok a čo ja viem, aké iné ďalšie športové výkony. Preto mladí ľudia nech neváhajú a nech tento futbal si pekne, krásne užívajú. Nie je len podstatné s futbalom niekde začať, niekde proste na dedinskom ihrisku alebo aj na obyčajnej luke, ale podstatné je v ňom vydržať, pretože to je šport, ktorý tak ako všetky ostatné športy si žiada nejaké odriekanie, či už voľného času, či už nejakú disciplínu vo vzťahu ku kolektívu, vo vzťahu k stravovaniu a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme dnešný futbal na tej najvyššej úrovni poskytuje aj zabezpečenie, pokiaľ ide o financie, ale k tomu sa najprv treba dopracovať. Tak keďže turistika bola súčasťou mojich štúdií, tak samozrejme človek ju akceptoval, aj keď ja som nebol typický turista, ale postupne som si osvojil tak turistiku pešiu, ako aj vodnú, alebo aj lyže. Prvé turistické zážitky sa spájajú so základnou školou, keď už spomínaný učiteľ, pán Vokál, nás viedol zo Sobranec na Morské oko. Vtedy tam neboli žiadne prístupové cesty a všetko, čo sme potrebovali k prežitiu, sme si museli niesť na chrbte. Boli to nezabudnutelné zážitky. No ako náhle som prestal aktívne robiť futbal, tak som hľadal nejakú náhradu a ako turistika samozrejme sa mi javila najvhodnejšia. A tak som sa zapísal do klubu turistov v Stráskom, tento klub existoval pri podniku Chemko. Z Čemerného sme tam boli 4, čo bola taká skupinka, ktorá rozmýšľala o tom, ako tú turistiku dostať aj do Pustého Čemerného. O klube turistov v Stráskom sa nebudem zmieňovať, lebo do toho sme vhúpli. Ale v Pustom Čemernom sme rozmýšľali, čo pripraviť pre ľudí, ktorí vrcholovú turistiku nemôžu robiť, či už zo zdravotných alebo iných dôvodov, ale predsa len k turistike inklinujú. A tak sa zrodila myšlienka, že by sme mali niečo vymyslieť doma, v našej dedine, v Pustom Čemernom. Slovo dalo slovo, a pri pivečku dobrom vznikla táto skupina, ktorá začala potom turistiku organizovať. Skupinu tvoril inžinier Jan Jevin, inžinier Michal Čopak, ja, a pridali sa k nám ďalší ochotníci, ktorí priložili ruku k dielu a
Samozrejme, trebalo dať tej našej akcii aj nejaký názov. Rýchle sme vyhľadali špeciálne mapy, vojenské staré, na ktorých sme zistili, že najväčší taký turisticky vhodný útvar je veľký kopec v našom lese, ktorý má názov Kolová hora. A tak sa zrodil názov našej prechádzky. Plány v podstate si nedávame nejaké veľké. Chceme čím väčšiemu počtu ľudí sprístupniť našu krásnu prírodu a presvedčiť najmä mladých ľudí, aby do prírody chodili. Príroda nám poskytuje nepreberné množstvo relaxačných prvkov, len to treba využiť. Turistika je šport, ktorý môže robiť každý. Starý, mladý, nie celkom zdravý. Stačí trošku chcieť. Apeloval by som hlavne na mládež. Mládež musí sa vrátiť do prírody a využívať jej dary vo svoj prospech. Prišiel som do obce Pusté Čemerné v roku 1965. Našiel som tu veľa priateľov, výbornú manželku, kvôli ktorej som v tejto obci aj zakotvil. Takže chcel by som tejto obci tým, že propagujem a organizujem turistiku, aj niečo vrátiť. Prechádzka Kolovou horou mi poskytuje širokú škálu možností, ako týchto ľudí osloviť, ako sa s nimi rozprávať o veselých i vážnych veciach. Turistika je veľmi vďačná činnosť pre každého. Preto apelujem na všetkých, aby spoločne sme sa vrátili do prírody, odkiaľ sme vlastne aj vyšli.